Tyrkisový tým nabehol na základňu a po nich čaká základňu tým modrý, ktorý z Olšaviec a teraz a neznám, či nie Češi sa rozdielať ako na pravej strane to bol Vystrel ako hrom. A myslel som, že ho odnesie, ale neodneslo ho, udržal to, ustal to, ukráčal to 31,73 a 29,34 na pravej strane. Naozaj ohromný tlak, ktorý... Tobias Samuel, Max, Denis, Filip, Eva, Adam a Matej sú už na trati. Prvé sadenie, Savicové spojenie, druhé Savicové spojenie. Môže sa obiť, dávaj to. Neľahká úloha proti Soltexu striekať do terča, keď ani ja som nevidel, či je svieti alebo nesvieti, ale výsledný čas 41,56 a 39.